Manifestácia nie je o tom, čo chceš. Je o tom, kým si, keď to chceš. Väčšina ľudí si niečo želá, ale zostáva pri tom starom stave a potom nechápe, prečo sa nič nemení. Život nereaguje na tvoje slova, reaguje na tvoju frekvenciu, na stav, v ktorom si každý deň. Ak si v pochybnosti, vytváraš pochybnosť. Ak si v nedostatku, vytváraš nedostatok. Manifestácia nezačína myšlienkou, začína stavom. Keď zmeníš stav, zmení sa realita. Peniaze nie sú náhoda. Peniaze sú reakcia na tvoje rozhodnutia, na tvoje presvedčenia, na hodnotu, ktorú vytváraš. Väčšina ľudí naháňa peniaze, ale ignoruje stav, z ktorého koná. Keď konáš zo strachu, vytváraš nedostatok. Keď konáš z tlaku, blokuješ prúdenie peňazí. Peniaze neprichádzajú, keď ich naháňaš. Prichádzajú, keď si v súlade. Hojnosť nezačína na účte, začína v stave, v ktorom si. Úspech je o tom, z akého stavu to robíš. Môžeš robiť správne kroky, ale zo zlého stavu a výsledok nepríde. Väčšina ľudí tlačí, bojuje, snaží sa viac, ale úspech nevzniká z tlaku, vzniká zo súladu, keď si v správnom stave, konáš inak, rozhoduješ sa inak, vnímaš inak a výsledky sa menia. Úspech nie je cieľ, je to vedľajší efekt stavu.